Máte se fajn? Senzačné, Vlado, já obdivujem, ako ty po takmer 500 epizodách dokážeš, že na šupu zo seba vysypat stále nějaký nový začiatok. To sa uč. To je silné, Vlado. To je... Nevlado, naozaj, Vlado, úplně, ty ideš jako z velké knihy. Já se pozor, ale toto bude mať pointu. Já jsem mal pocit, že 10 minut už tlieskám. Co mám pocit, jako keby si to hovoril třetíkrát. Naopak. Vlado je vždy inovatívny. Vždy, keď vy chcete niečo povedať, tak v povetri už cítim nejakú takú sekerku pomyselnú, ktorá a dobre v danú chvíľu zatne. Vlado, ale to sekera lásky. Keby sme točili tureckú telenovelu spolu s tebou, bola by to sekera lásky. Sekera lásky je silné. Ty by si bol Omar Voštinár. A nežným spôsobom by si ma pohľadil sekerkou lásky po zátilku. Hlavne účasť by som a ja by som dobil. Romanticky padol do krásnych kvetín. Uhorský rytier Forgáč by prišiel. Ege šegedre, pác ho. Máme niekoľko námetov, píšem si.